Pán tréner, máme za sebou tretí prípravný zápas proti Krakovu. Zhodnote nám ho pár slovami. Tak my sa nachádzame momentálne v najväčšej záťaži, kedy odhľadnosť na zápasy trénujeme do poludňa viac ako dve hodiny, dve a pol hodiny, takže aj včera to bolo tak, vlastne pred zápasom ráno sme mali 45 minút rozvoj sily, potom sme mali hodinu a pol tvrdý tréning, kde nepozeráme vlastne doľava, doprava, robíme si svoj program. No a bonusom je večer zápas, takže tí, ktorí boli diváci na tomto zápase, možno nevedia, akým spôsobom trénujeme, ale ozaj chlapci sú v enormnej záťaži, takže tie nohy nie sú také ľahké, ako by mali byť v súťažnom období. Čo sa týka tohto zápasu, tak opäť tretí zápas, stav nerozhodný po riadnom hracom čase na trestné strelania sme konečne vyhrali po nejakých 7-8 trestných strelaniach. Ale s čím som spokojný, s tým, že chlapci sa nepodávajú, že bojujú, aj keď tie nohy už pečú, stehna pečú, ale čo ma viac trápi, je počet vylúčených hráčov. Je to strašne veľa. V každom jednom zápase máme vylúčených veľa hráčov. Ak zoberiem posledný zápas, čo sme hrali, dostali sme v Žiline 2 góly v oslabení. Vo včerajšom zápase sme dostali takisto 2 góly v oslabení, čiže naša najväčšia nedúha je faulovanie a následne, ak faulujeme, tak nevieme udržať tú hru v oslabení. Je to pre nás taký obraz, na čo sa máme zamerať, ale myslím si, že je to aj o disciplíne trošku, pretože niektoré fauly boli veľmi zbytočné a inkasujeme, a keďže nemáme tu ešte všetkých hráčov, ktorí počítame s tým, že by mali chodiť aj do oslabenia, tak skúšame ďalších hráčov a to oslabenie nám nejde. Takže je to o únave, je to o disciplíne, ale viac s tou disciplínou musíme robiť, pretože ozaj tie fauly boli nezmyselné. No škoda tých, mali sme tam šancu ešte pred koncom, dávame príležitosť s juniorom, včera opäť hrali 4 juniori, škoda, že rolný s Dubeňom nevyužili tú príležitosť, keď vlastne sme netrafili prázdnu bránu, no ale hovorím, je to začiatok, hľadáme posty jednotlivé, hľadáme dvojice, hľadáme trojice ešte stále, takže snažíme sa aj dnes, pokračujeme ďalej 2 hodiny na ľade, čiže počítame s tým, že ešte ďalší týždeň bude fyzicky náročný, čo sa týka tréningu. No a potom postupne už smerom k súťaži to budeme skracovať čas tréningu a pôjdeme viac do dynamiky a vlastne už budeme sa venovať viac aj hernému systému, ako útočnému, tak aj obrannému. Viac presilovkám sa budeme venovať, hru v oslabení, čiže je taký harmonogram, kde postupnými krokmi sa chceme stále zlepšovať smerom k začiatku súťaže. Ďakujem, pán tréner.